Hviezdoslavovo námestie v Dolnom Kubíne sa v piatok 16. marca už po druhýkrát zaplnilo nespokojnými občanmi. Tí protestovali proti aktuálnej politickej situácii na Slovensku a spomínali na zavraždeného novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenicu Martinu Kušnírovú. Na proteste za slušné Slovensko vystúpil právnik Ondrej Bukna, študentka Zuzana Vajduláková, herec Roman Večerek a novinárky Lídia Vojtašáková a Anna Lajmonová. O hudobný doprovod sa postarala Romana Šumská a jej priatelia. V závere zhromaždenia, na ktoré prišli stovky občanov, zaznela štátna hymna Slovenskej republiky. V základnej škole Martina Kukučína sa vo štvrtok zišli možno budúce atletické hviezdy. Žiaci tejto školy, ale aj zo školy v Kňažej sa predviedli na 3. ročníku jarnej ceny vo vrhu guľov. Za športovacie prišlo 28 dievčat a 23 chlapcov, a to v kategóriách mladšieho žiactva, staršieho žiactva a dorastu. Najlepšie sa darilo mladším žiačkam, ktoré dosiahli viac ako 8 metrov. Na prvej priečke sa umiestnila Aneta Záchelová zo základnej školy Martina Kukučína. China. Na letnom štadióne v Dolnom Kubíne sa opäť rekonštruuje. Mesto už tretí rok po sebe vyčlenilo na nutné opravy 60 000 eur. V prvej fáze sa predĺžilo futbalové ihrisko, kúpili nové prenosné bránky a zrekonštruovala sa strecha. Nechýbala ani obnova sociálnych zariadení v žiackej šatni. Druhých 60 000 eur putovalo na kompletné zateplenie celej budovy, vymenili sa plastové okná a zrekonštruovali dve žiacke šatne. Čo sa týka tretej fázy, tretich 60 000 eur, ktoré boli vyčlenené na tento rok, tak ako vidíte, rekonštruuje sa šatňa mužstva, rekonštruuje sa rehabilitačná miestnosť plus chodby, miestnosti rozhodcov a všetko sa prispôsobuje tak, aby futbalový štadión a tieto šatne vyhovovali požiadavkám na infraštruktúru štadiónov podľa predpisov Slovenského futbalového zväzu. S prácami sa začalo začiatkom marca a ukončené by mali byť do konca apríla. Futbalisti si preto nové šatne užijú už v jarnej časti sezóny.